Prežívame mnohé divy, mnohé zázraky. Množstvo ľudí nemých už prehovorilo, stali z vozíka. Naraz sa spamätala a hovorí, joj, a kde ja mám barle? Tak rýchlo vybehla hore. Spomínam si, jedna sestra, bolo to v takom tradičnom zhromaždení, nepoviem akej cirkvi, ale v tradičnom zhromaždení, a jedna sestra tam tým starším tak častejšie tak vytýkala, prečo ste dali modlitebňu na poschodie? Ja s tými barlami proste toľko sa trápim, kým ja vyjdem hore tých 20, alebo ja neviem koľko schodov tam na poschodie hore. To je pre mňa trápenie toto. Ale oni nemohli s tým nič urobiť, pretože tak bola tá modlitebňa postavená a tak to vlastne fungovalo. No a tak naraz taká Božia prítomnosť bola v tej službe a naraz prišiel tam jeden človek, hneď po skončení kázania, jeden deduško, a to nebolo tam zvykom, že by sa verejne modlili za chorých. Hej? A on prišiel ku mne a hovorí, brat Alexander, dnes je nedeľa, zajtra mám ísť na operáciu srdca. A ja ťa prosím, aby si sa teraz pomodlil za mňa, za túto potrebu. Tak som sa pozrel na kazateľa a tak kývol hlavou, že dobre, tak som vyťahol olej, hovorím, tu máš, ty budeš mazať a ja budem sa modliť. Tak prvýkrát ten človek asi mazal niekoho v mene Pána Ježiša. A keď sme tak dvojici po tej modlitbe tam stáli a ten deduško taký šťastný odišiel, naraz prišiel manžel, už ten kazateľ to chcel, akože viete, zbaliť kufre a dosť, no ale prišla jeho žena. No a to svoju ženu nemôžeš proste len tak poslať preč, to je generál. Tak prišla, prišla a hovorí, brat Alexander, ja mám ťažkosti, veľké trápenie a ja chcem, aby ste sa modlili. Tak hovorím, brat môj, pomáž svoju manželku. A proste to nebolo človekom vymyslené, to bolo Bohom pripravené. Taká Božia prítomnosť sa tam zostúpila na tých ľudí, že tí núdzni ľudia začali vychádzať v takej pokore, v takej obave, či budú prijatí, že či sa za nich tam pomodlíme. A vychádzali a modlili sme sa, modlili. A ľudia odchádzali radosní. A predstavte si, že sedela tam jedna sestra s tými barlami a ona hovorí, toto som ešte nikdy v našom zbore nezažila. Takáto Božia prítomnosť. Ona úplne zabudla, že je nemocná. Keď sa skončilo zhromaždenie, ona vstala, nechala si tam barle a išla dole po schodoch, ako proste... Ona zabudla, že je chorá. Viete, Pán Boh má zmysel pre humor. A keď prešla tých neviem koľko schodov dole, naraz sa spamätala a hovorí, joj, a kde ja mám barle? Tak rýchlo vybehla hore. A hovorí, ale ja ich už viac nepotrebujem. A bola uzdravená. Rozumiete, byť v prítomnosti takýchto vecí, kde Boh koná, kde to nie je ľudsky nejako ovplyvňované, alebo, vieš, proste jednoducho, to je tak krásne, tak čisté, tak prirodzené, tak Bohom riadené. A my sme mohli takéto veci veľa zažiť aj s mojimi milovanými